Zdravím YouTube, moje meno je GaloGM, aj pre všetkých, ktorí ma ešte nepoznajú, nezabudnite dať odber, like, zapnite si zvonček a tí, ktorí chcete investovať a mať sa lepšie na Trading 212, použijte tento kód, nechám ho aj v description a dostanete akciu do 100 eur úplne zadarmo. Ladies and gentlemen, špeciálna ponuka, dúfam, že všetci využijete. Každopádne nezabudnite taktiež zostať hydratovaní a bez ďalších kecov. Ideme si pozrieť Simonsu v spolupráci so Sergejom Barakudom, ktorí spravili ultimátnu skladbu a my si ideme k tomu možno povedať nejaké postrehy a tak ďalej. Začíname za 3, 2, 1, let's go! Zrazu Records, zrazu to je asi ten, čo je rytmusov manažér, Bela Frankovič, takže pozdravujem. Zrazu sem, zrazu tam. Dobré intro, musím povedať, že úplne to preciťujem. Zaujímavý klaveso. Som zistila, že závisť prináša pády, čary jak brilia. Vidieť ho z diaľky sa tváriť, aké by ti patril, nič není večné. Čas sa ti kráti, splatil sa dlh, použili páky, nastavil krk. Prišli aj hádky, rozvoda sú. Môj daddy bol vagabund, on mal v tom, točil sa do. Vyberali love, nebolo ich dosť, koks. Pod madracom časom, nebolo to in. Teraz každý zrazu 10 kill. Teraz každý zrazu chce byť real. Robia to na oko dobrý marketing. Pekné detstvo, veľa lásky, rodičia sú všetko, dar, ktorý je zácny. Nič není ružové, má to aj temné stránky. Dokážu ťa raniť ozaj. Život naučí ťa hrať. OK, zatiaľ dobre. Príbeh ma veľmi zaujal. Ale čakám teda na to, že zatiaľ to bolo pekné, hej, mali asi love as drug, všetko super, veľa lásky, takže dostávala všetko. A teraz asi príde tá temná stránka, ktorú spomínala, a na tú som teda zvedavý, že čo to bude, že čím akože prekvapí. Lásky, rodičia sú všetko, dar, ktorý je zácny. Nič není ružové, má to aj temné stránky, dokážu ťa raniť ozaj. Život naučí ťa hrať. Čo je fér, čo ne a čo jak. Skúsenosti a názor. Toto je možno škoda, že ona tam nepovedala, že aké to má temné stránky, lebo mali love as drug, veľa lásky, ale má to aj temné stránky, ale nepovedala, že čo konkrétne v živote sa jej také strašné stalo. A možno ani nič, no ja neviem. Ale tak každopádne, skladba dobrá, príbeh zatiaľ mocný, som zvedavý, čo bude. Skúsenosti a názor, uvedom, že sme monopol. Hudba nás drží, amen, na srdci kameň, no vždy bude po mojom. Skúsenosti a zámer, po rokoch robím to po svojom. Všade kam prídem, všetci sú osobnosť, nie len pár miest, domy z nich pomohol. Sergej! OK, akože zachytil som tú story. Škoda, že tam nebolo fakt niečo také, že čo sa aj stalo, keď už akože načala tento topic, že proste všetko fajn, mali love, otec bol dealer, veľa lásky, ale má to aj temné stránky a potom skúsenosti, ale aké skúsenosti, čo? Si musela robiť niekde v korporáte 14 hodín, alebo vieš, čo? Zatiaľ som nepobral, že čo? Ale pohoda, zatiaľ track ako pohode. Mé auto má 10 míst a vydělal jsem 7 čísel. Zakopané zbraně v podzemí, kdyby se objevil nepřítel. Ale nemluvím o rapovém beefu, mluvím fakt a ty mají nejlepší příchuť. Připraven na blackout, nechám malíček svít. Nemusím jít čen, mám auru, když přijdu. A celá místnost tuhne.
Všichni ti děkovači, podavači ruk nebyli na tréninku se mnou, ale přišli až na hru. Teď by si chtěli zahrát teď. Tvoje prachy neukojí moje ego, tvoje kece nevykouří moje péro. Zmizni odsud nebo vypovím tě nájem, nebo tě trfím svým pravým hákem. Chodí... Teraz trochu akože out of topic, super, Sergej dáva dobre, ale prosím vás, niekto v Bratislavi, kto poznáte nejakú telocvičňu k dispozícii, lebo dostal som od firmy budget, aby som usporiadával basket a ja si strašne rád zahrám, ale všetky tie gymy sú nejaké vybukované na basket, takže kto niekto poznáte taký nejaký dobrý za rozumnú cenu, tak kľudne mi to napíšte do komentu, jo? Díky moc a ideme ďalej. Sergej, on má takýto rapový štýl, kde rapuje o drogách, alebo o tom, že haslo síce, a on asi ten hasl taký reálne fyzicky nerobí, ale je to rap business a proste v tom rape, alebo tak, je to veľa tých zahraničných, že tie veci sa často až tak nežijú. Proste je to ako keď nejaký hororový scenárista píše hororový scenár, tak za toho nemusí chodiť nejaká a domov strašiť, nie? Takže my ideme ďalej. Chodím to už pínou denně jako ráje, a kouřím skéro, protože mám srdce kámen. A děvky ptají se, jestli dělám je to schválně. Nevím, o čem mluví, že v koje mám jiné plány. Nemám ani čas se seznámit. Na všechno, co mám, čas je škvér. Na všechno, co mám, čas je škvér. Skéro, kura, Enterprise. Zkusenosti a názor, uvedom, že jsme monopol. Na srdci kamen vždy bude po mojom. Skúsenosti a zámer, po rokoch robím to po svojom. Všade kam prídem, všetci sú osobnosť. Nie len pár miest, domy v nek pomohlo. Okay, nice, ako skladba dobrá. Táto Simonsa si myslím, že sa zlepšila v tom, ako už robí nejaký príbeh do toho textu. Tento príbeh, nemám taký pocit, že by sa aj niečo také stalo v živote, čo by bolo až také nejaké emočné, alebo tak skôr mi to príde, že doma mali love a že si z toho zaplatí fíty a takéto veci. Na stranu, jednu stranu pekné, hej, a neviem, čím sa kočka reálne živí, alebo tak, ale prajem jej úspech a super, zlepšilo sa to od tej poslednej skladby, čo som od nej počul, to bol veľmi veľký progres a dúfam, že ten progres bude kontinuálne narastať a že sa bude zlepšovať, takže shout out a majte pekný deň, priatelia. Ahojte, čaute.